Čiernej hore, nedaleko mesta Nikšič, sa konal už 12. ročník majstrovstiev v ležaní. Triumfoval Zarko Pejanovič, ktorý dokázal... Ty ho poznáš, Milan, samozrejme. Sme ležali. Ktorý dokázal udržať horizontálnu polohu po dobu neuveriteľných 60 hodín. Podľa všetkého to bol tvrdý boj, keďže z 9 účastníkov to 7 vzdali už hneď v prvý deň. Zarko vyhral 350 eur, obed pre dvoch v reštaurácii, lístok na rafting a víkendový pobyt. Na tlačovke po súťaži sa však odohral incident, keď jeden z novinárov označil víťaza titulom Najväčší lenivec. Zárka to nahnevalo, behol do redakcie novín, kde poškodil jej vybavenie a poranil dvoch zamestnancov. Zárka zadržala polícia a teraz v ležaní pokračuje za mrežami. No. 60 hodín dokáže ležať každý muž. Jedna moja susedka, teda naša dávna, hovorila, že po opici jej muž 2 dni ležal v posteli. Tak mu povedala, a nemáš náhodou preležaniny, nemám ti to natrieť liehom? A on povedal, nemám preležaniny, ale pohárik borovičky by si mohol. Moja žena mi často spomína, lebo raz, ja som veľmi pracovitý, keď robím aj niekoľko dní, ale potom niekedy som strašne lenivý a raz som jej telefonoval z obývačky do kuchyne, kde som ležal pri televízii a hovoril, že čo sa stalo? Prosím ťa, príď ma otočiť. Takže to sa naozaj stalo, ale neprišla. Ale ja si myslím, že v ležaní zvíťazí večne živý Vladimír Iljič Lenin. Leží desiatky rokov a ešte sa ja myslím, že ten definitívne. A odteraz sa už nebude hovoriť, že koľko si sedel a kde sedíš, ale kde ležíš, keď vo väzení, lebo ten leží vraj vo väzení. No. Olga, ale ty si povedala, že to je ľahké, že to hoci ktorý muž vydrží. Ja? Každý. No ja sa obávam, že ty si zabudla, že v horizontálnej polohe. Chápeš, že ty sa nesmieš povedať? Ja som si povedala, že to vyskúšam aspoň, že koľko dám, takže sa nemôžem obrátiť, že musím byť v horizontálnej polohe. Tak po pol hodine mi zvonil mobil už tak dlho, že som potom už takto zobrala, pozrela som, že čo. A to nejaký kamarát mi volal, tak som mu napísala SMS-ku, že nemôžem s tebou hovoriť, lebo ležím na čas. A on mi na to odpísal, že ak je to štafeta, môžem ťa vystriedať. Ale inak to bolo, sa nesmiete, tam aj iné bolo, lebo aj... Toto nemôžem citovať, lebo aj štafetový kolík spomínal. To sa nedá. Sú takí ľudia, čo radi ležia a väčšinou v nemocniciach, takí tí hypochondri, že sa tam odvezú a teraz tam vylihujú a ležia. A na jednom oddelení v Bratislave bol taký, čo proste ho nevedeli niekoľko dní dostať toho, že sa tváril, že proste on leží a tak. A tak jednoho dňa tam prišiel doktor už tým, že hovorí, no tak myslím, že je čas, vás prevezieme do východného krídla. On teraz taký prekvapený. Čo je vo východnom krídle? No tak tam je pitevňa. Pitevňa? Moment, ale však ja som ešte nezomrel. Hovorí, chodba je dlhá a hneď bol hore. Normálne povedal, ja už sa cítim lepšie. Takže ja si myslím, že aj na takých to by mali ako keby vyskúšať takéto. Východné krídlo im naznačí. Východné krídlo. Ale zase na druhej strane, no a čo keď bol lenivý? No a čo? Akože, ako aj ja som lenivý. Aj tu sú nejakí lenivci? Podľa mňa sú iba leniví sa prihlásiť. Ale, lebo však ako nechápem, prečo sa lenivosť považuje za zlú vlastnosť. Ako, kedy niekto narobil nejaké škody za to, že bol lenivý? Akože všetko zlé narobí ľudia, ktorí niečo robia. Kriste, ty si mi takého chrobáka teraz dal do hlavy. Na čo ja tu som? Nie, budeme to rozprávať. Nie, Milan, ty buď ticho, lebo ty by si mi hneď povedal. Ja chcel som na toho chrobáka pokračovať, že deti ho nasadil, ale nebudem ho. Na štafetový kolík, kde ide?